každý kúsok ružovej farby dnes v Bratislave znamenal jediné – vyjadriť spolupatričnosť ženám a ich rodinám, ktoré bojujú s rakovinou prsníka. Okrem morálnej podpory chceli organizátori vyzbierať finančnú pomoc pre projekty zamerané na prevenciu a liečbu tohto ochorenia. Práve vďaka týmto ľuďom sa nám podarilo vyzbierať a v podstate dnes aj odovzdať viac ako 75 000 eur, čo je historicky najvyššia suma. Financie poputujú trom neziskovým organizáciám. Amazonky, Zdravá žena a najväčšiu sumu 62 000 eur dostane Liga proti rakovine. Predovšetkým sa použijú v centrách pomoci Ligy proti rakovine, ktoré sú na Slovensku 3. Následne sa použijú na rekondičné a relaxačné pobyty pre onkologických pacientov a v neposlednom rade aj na prevenciu, ktorá je naozaj v tomto kontexte veľmi potrebná. Podľa onkológa ročne pribúda takmer 3000 nových prípadov. Za kľúčové považuje včasné diagnostikovanie. V raných štádiách je úspešnosť liečby na úrovni 95 až 100%. Dôležitá je preto prevencia. Onkológ však upozorňuje, že väčšina žien si nevie urobiť samovyšetrenie správne. Pri rakovine prsníka treba dokopy samovyšetrenie, vyšetrenie u toho lekára, v mladom veku ten ultrazvuk a na 40 rokov to mamograf. A keď sa to dáva všetko dokopy, tak potom môže z toho výjsť to, že je ten nádor zachytený včas a pacientka vlastne má život pred sebou. Kristián Čekovský, RTVS.